5. a 6. mája sa basketbalisti MŠK BO Holíč zúčastnili v Levoči na záverečnom turnaji druhej ligy Final Four 2018. I napriek jednému z najlepších výkonov v sezóne prehrali v úvodnom dueli s víťazom skupiny Východ Dolným Kubínom najtesnejším rozdielom 71-73. Zverenci trénera Ľubomíra Marenčíka v zápase o tretie miesto odohrali súboj s víťazom druhej ligy Západ s Nitrou. Svoje herné kvality zúročili zaslúženým víťazstvom 79-64 a v súťaži Final Four obsadili konečnú bronzovú priečku. Po celkovom druhom mieste v druhej lige Západ tak vybojovali ďalšie medailové ocenenie. Som veľmi hrdý na to, čo sme dosiahli, pretože vykazovali, dá sa povedať, po celú dobu stabilné výkony. Trošku druhá časť nám sa zhatila a zhoršila s tým a urobila nám problémy, lebo chlapci boli dosť chorlaví. Mali sme nejaké problémy zdravotné, takže, ale cez to všetko sme to prekonali a skutočne sa im podarilo dotiahnuť tú sezónu do vynikajúceho výsledku. Skončili sme druhý v západnej časti. Rovnako potešujúca je aj celková bilancia v tohto ročnom ligovom ročníku. Zo 14 zápasov holícky tím prehral iba 3-krát. Z hľadiska počtu bodov mal suverénne najlepší útok a tretiu najlepšiu obranu. Myslím si, že to je predovšetkým tým, že tento kolektív už hraje dlhšiu dobu pohromade. Chlapci sa poznajú, vedia sa zastúpiť aj ako v obrane, tak aj v útoku. A poznáme aj súperov, takže sme sa na nich aj herne pripravili. Celkové druhé miesto v tohto ročnej súťaži si celok Holíča vybojoval predovšetkým kvalitným herným prejavom pod taktovkou Ľubomíra Marenčíka s podporou celého realizačného tímu i fanúšikov. V prvom rade trénerovi, ktorý skutočne sa obetoval a urobil veľký kus práce. Musíme poďakovať aj kolegom našim, čo nám vypomáhali, Marianovi Samsonovi, Alešovi Vymyslickému. A v podstate nakoniec by som aj poďakoval mestu, primátorovi, nakoľko aj s jeho určitou podporou a hlavne aj psychickou a aj finančnou sme toto dosiahli. Dosiahnuté výsledky sú veľkou motiváciou aj do budúcej sezóny, v ktorej by chcel holícky tím obstáť minimálne ako v práve sa skončenom ligovom ročníku. Plánujeme pokračovať v súťaži. Trošičku máme problémy s mládežníckym basketbalom a preto používame alebo chodia k nám hrávať chlapci z iných miest. Takže pokiaľ by sa nám podarilo, keď chceme udržať takúto úroveň, akú v súčasnosti máme, tak musíme sa posilniť aj z iných družstiev. Želáme si, aby sa nám vrátili hráči, ktorí boli dlhodobo zranení a máme aj vo výhľade nejaké posily, predovšetkým z Pezinka, ale všetko je ešte v dobe jednania alebo premýšľania, ako s tým naložíme. Sú tam nejaké prísľuby, uvidíme, ako sa vyvinie situácia a podľa toho by sme chceli aj v budúcej sezóne obstáť aspoň, ako sa povie, na bedne, nakoľko táto súťaž sa vyrovnala a je tam 5 celkov, ktorí by mohli byť na prvom mieste. Hráčom nášho holíckeho tímu dodatočne poďakujeme za skvelé výkony a reprezentáciu nášho mesta. Veríme, že rovnako výborné budú ich výsledky aj v budúcom ročníku druhej najvyššej basketbalovej súťaže.